pozri, on vyrastal v tej komunite a to je gen, ktorý to nezaprieš, no. A to je príklad, príde východňarka do Londýna do baru a za 2 mesiace zik, vedúca baru. No, a tí Briti sa môžu posrať. Proste to nezmenia a v tých ľuďoch to je a majú chtíč a idú na bránu a on pre mňa je ten človek. Varho, východňarka.